Hľadá si prípravok pre tréningovku, ktorá bude bez stimulantov, ktorá nijako nenaruší tvoj spánok, aj keď trénuješ v večerných hodinách, tak si pozri prípravok z dielne Body Nutrition z vlajkovej rady Red Edition s názvom Testosterol. Tento prípravok je vyvinutý práve pre tých športovcov, ktorí majú tréning vo večerných hodinách a chcú trochu nabudiť organizmus a zároveň chcú, aby to telo počas výkonu sa lepšie prekrvovalo a na to slúži rodiola a arginin alfa-ketylglutarát. A je tam dokonca ešte Tribulus terrestris, to som spomínal v minulých videách, je to kotvičík zemný, látka, ktorá zvyšuje hladinu luteinizačného hormónu, ktorý vzniká v hypofíze a vlastne tento hormón spúšťa vypľovanie pohlavných hormónov, u ženy progesterón, u chlapa testosterón. Takže 3 zložky v jednom, Tribulus, arginin, rodiola, výborná vec, môžete ho užívať v 2 denných dávkach. V deň tréningu užívate ráno a pred tréningom, keď máte voľno, užívate ráno a niekedy po obede. Čiže vďaka tomuto prípravku dokážete ten sval viacej prekrviť, dokážete do svalu dopraviť viacej kyslíka, viac aminokyselín, viac stavebných látok a tým pádom to telo bude reagovať na ten tréning tak, že sa zvýši výkonnosť, buď sila, alebo sa zlepší rast čistej, kvalitnej svalovej hmoty. Ale s tým, že keď máte tréning vo večerných hodinách, nijako to nenaruší vašu regeneráciu. 3 kapsule pred tréningom. Takže Testosterol o značky Body Nutrition z vlajkovej rady Red Edition.